Minule som urobil typickú chybu. Otvoril som slovenský Facebook a poskroval na ňom dlhšie ako 10 sekúnd. Bolo to samé, že? Hrozné, čo nás po voľbách čaká. Huby z námest... Čo? Čo? Je koniec. Nedáme to. Je to v riti všetko. Prehrali sme. Niet pomoci. Človek to číta a nerozumie. A problém je, že to nie sú len trapné mýmy, že haha, 39. ideme preč do Slovenska, lebo prehrali sme. Ono je to aj skutočný mindset množstva ľudí narodených zhruba niekedy od roku 1995 až do začiatku 2000 rokov. A ja som súčasťou tejto skupiny ľudí, no odmietam byť súčasťou toho mindsetu. A to bude predmetom diskusie v tomto videu. My, ako ľudia, ktorí sa narodili v tomto období, sme vyrastali v období, debilný komár ma štípe, v období keď vrcholného ficizmu, Ficovej vlády. A smiali sme sa z neho. Smiali sme sa z jeho prázdnosti, z jeho pozerstva, z veľkých vecí, ktorí zakrývali totálnu ideologickú prázdnotu, ktorá veľmi zle zakrývala to, že jediným cieľom, ktorý kedy existoval, bolo zarobiť peniaze. Zatiaľ čo dôchodcom, ak budú hodené nejaké odrobinky, že haha, tu máš ten dôchodok o 2 eurá väčší ako minulý rok. Keď v 2016 sa dalo dokopy Fico s Dankom, Bugárom a Procházkom, pozerali sme to, čo je za bandu idiotov, what the fuck. A pri Kuciakovi sme boli na námestiach a boli presvedčení, že prichádza nová doba, nová éra, lebo toto sa už nikdy nemôže nikomu zopakovať. Prišiel Pellegrini a to bol každý týždeň nová kauza. Jeho alebo predchádzajúca, ktorá vychádzala na vonok. Porazili sme Smer, mal preferencie veľké s veľa úvodzovkami ako ich veľký vzor z Moskvy. No, víťazstvo nebolo úplne víťazstvom takého spôsobu vlády a spôsobu správania spoločnosti, po akom sme tu žili. Igor Matovič so všetkou svojou veľkoleposťou a bláznostvom nebol úplne to, po čom sme snívali. Teraz je späť Robko Ficko a my zdieľame nimi, ako odchádzame, ako sme prehrali, ako 39. kupujem letenky. A ja som sklamaný z tohto prístupu. Vyrástli sme na Hre o tróny, zbožňovali sme ten seriál. Na pozadiach mobilov sme mali postavy, ktoré by som si tam už teraz rozhodne nedal. No keď sme my mali zahrať našu vlastnú hru o tróny v realite, tak sme raz volili, boli sme nespokojní s tým, ako to dopadlo. Teraz odchádzame do sklamaní, do zabudnutia. Tvrdíme, že odchádzame preč, no v skutočnosti nikto z nás neodíde. Staneme sa ďalšou sklamanou generáciou, ktorá prežije svoj život v pasívnej agresivite, bude vychovať svoje deti, že ak chcú hocičo dosiahnuť, musia odísť zo Slovenska. Staneme sa verziou našich rodičov 2.0, presne so všetkým, čo nám kedy na nich vadilo aj nás iritovalo. No na rozdiel od ich generácií a ďalších generácií pred nami, toto všetko nebude spôsobené vojnou, nebude spôsobené sovietskými tankami, nebude spôsobené ekonomickou krízou. Bude to spôsobené jedine našou pasivitou. Keď ja robím toto video, pričom ja neviem robiť videá, neviem poriadne rozprávať, koľko ďalších ľudí by vedelo konať a konať oveľa lepšie, natočiť lepšie videá a lepšie popísať to, čo popisujem ja teraz. Lenže nikto nič neurobí. Teraz niekto, a čo treba robiť, blablabla. Predstavme si, že sme v reštaurácii, kde sú v ponuke 3 jedlá. Je to jediná reštaurácia, v okruhu 100 km, my umierame od hladu a v ponuke sú 3 nechutné jedlá. Za mňa by to boli napríklad mäsové guľky v paradajkovej omáčke, Hawaii pizza a kukuričná kaša. Musím sa nájsť, iná možnosť nie je, no všetky 3 jedlá sú nechutné. Podľa čoho si vyberiem jedlo, ktoré si objednám? Je to jedlo, z ktorého sa ideálne nepogrciam a ideálne aspoň trochu zasytím.
Nemáme ideálne strany, no stále máme strany, ktoré ponúkajú víziu budúcnosti a potom máme strany, ktoré hovoria len o poriadku, pričom ale zabúdajú, že prílišný poriadok zabíja slobodu a reprezentujú hodnoty minulosti, lenže hodnoty minulosti nás z tej minulosti aj uväznia. Aj menšie zlo je zlom a v reálnom svete nemáme luxus 100% dobrých volieb. Ľudia nie sú geneticky zlí. Máme mesiac na to, aby sme prejavili náš postoj, tak ako ja sa snažím ho prejaviť týmto videom. Nemôžeme sa spoliehať na politikov, že za nás vybojujú naše bitky. Ak chceme byť niekedy skutočnou občianskou spoločnosťou, ak chceme byť niekedy skutočnou demokraciou, musíme sa ozvať my a nehovoriť len, že sme prehrali a odchádzame. Môže to byť stratená bitka, ale ja sa odmietam nečine prizerať tomu, ako sa spoločnosť, Slovensko a aj svet okolo mňa mení na niečo, čo som ja nikdy nechcel. Verím, že tu existuje dosť ľudí, ktorí s tým rovnako odmietajú súhlasiť, prípadne sa nečine prizerať. Väčšina z nás nikam neodíde, tak nežijeme v ilúzii, že máme luxus nekonať.